Los Davidos, mexickí piráti a tentokrát sú z nich permoníci, nádherní, vyhrávajúci, vyspevujúci s banským huntíkom. Pozrite sa, kto by to bol povedal, že banský huntík, ktorý rudu spod zeme vozí, dokáže plávať dole Heronom. Tu pri našej obci Brehy. Je to paráda, kývajte im, odmeňujte všetkých, vidím odtiaľto, čo vás je tam toľko, ale to vôbec nevadí. Ide o to, aby ste si to užili vy a samozrejme aj strojcovia plavidel. A trúbia permoníci prichádzajú do cieľa pomaličky, ale isto. Ja viem, ale tak v Perníkovej chalúbke vždycky bola Ježibaba. No, ale môže byť tejto napríklad, že pekná Ježibaba. Alebo že dobrá Ježibaba. Ale musí to byť Ježibaba, keď je to Perníková chalúbka. Vyšli tu totižto sťažnosti, že ako to môžem takto povedať, že Ježibaba. No čo poviete, v Perníkovej chalúbke má byť Ježibaba? Musí byť Ježibaba v Perníkovej chalúbke. Aha, že až od 18 býva Ježibaba. Som sa tu dozvedel teraz. Poobzerať si a môžete dokonca počkať aj na samotné vyhodnotenie, ak vás zaujíma, ako dopadne verdikt poroty, ktorá to dneska vôbec nebude mať ľahké, takže som veľmi